Tak krásny deň vám prajem, znova sme pri snoch, znova vám porozprávam niečo o snoch, čiže keď sa vám bude niečo snívať, nejaký sen, môžete sa kľudne so mnou poradiť, alebo môžete mi zavolať, alebo môžeme sa dohodnúť cez Messenger, alebo cez iné platformy. Takže sen, idem vlakom, potom som v nejakom meste, všetko je príjemné, také dovolenkové. No, je tu chalan, ktorý mi nadbieha, ale začne si robiť nároky, chce viac a viac, chce, aby som ho vydržiavala. Trochu mi pripomína niekdajšieho chalana, čo som s ním chodila. Bol 13 rokov mladší a vedel ma dokonale zmanipulovať. Pýtam sa, sen sa týka mňa? Ja som ten chalan? Alebo kto chce, aby ma niekto vydržiaval? Či manipuluje so mnou niekto? Čiže položila som si takéto otázky, lebo v tomto sne mi bolo naznačené, že čo sa deje v mojom živote. Tento sen sa mi sníval 13.10.2022 a keď si položíte takéto otázky, viete, o čom je váš život a viete, čo máte v tej danej chvíli robiť. Čiže môžeme si ho rozobrať. Idem vlakom, čiže niekedy sa dostaneme do kolají a v živote ideme stále po tých istých koľajach. Chceme možno aj niečo zmeniť, ale niekedy nás osud ako keby naozaj drží v tej istej rovine a v tej istej, dá sa povedať, ako keby sme nevedeli vystúpiť z toho vlaku, ako keby naozaj nám bolo všetko dané a my ako keby sme nemali vládu nad svojim životom. Tak momentálne v tej chvíli som sa tak cítila, že v tom vlaku som šla a v tom meste, keď ste v nejakom meste alebo ste niekde, ale kde sa cítite príjemne, tak ako som vám už veľakrát v snoch rozprávala, že domy znamenajú ľudí a keď sa nám sníva o dome, tak to je o nás a keď vidíme nejaké mesto, vidíme nejaké domy, čiže to znamená, že nejakých ľudí. A keďže som sa cítila príjemne a dovolenkovo, znamená, že okolo mňa sú ľudia, ktorí sú príjemní a s ktorými dobre vychádzam. Takže to bolo také celkom príjemné to prostredie, ale tie nároky, čiže mužská časť, ako som vám už párkrát vysvetľovala v snoch, že máme rozdelenie yin a yang, je to naša ženská časť, mužská časť, je to noc a deň, je to dobro a zlo. V každom dobre sa nachádza troška zla, alebo môže to byť rôzne, čiže nič nie je ani čierne celkom, ani biele, ale ten stred niekde je. Ale keď sa nám sníva, že vlastne niekto si robí nároky z tej mužskej časti, takže veľakrát mužov prirovnávam k egu, alebo k tomu, že idú tak priamo čiaro, vedia, čo chcú, čiže ešte stále jednám, tak dá sa povedať, že po mužsky alebo po chlapsky, čiže sa mi to tam ukazuje. Som väčšinou, tak dá sa povedať, že reálne v tom živote, postavená som reálne do toho života a ešte zabudám na svoju intuíciu, zabudám na svoju ženskú časť, čiže to bolo v roku 2022. A naozaj niekedy nás tá realita núti pracovať viacej ako chceme a málo kedy si to uvedomujeme, že ide to aj na úkor nás a vtedy si treba naozaj uvedomiť, že čo je pre nás dôležité, čo je priorita. A ako som si kladla tie otázky, že či som ešte v tej mužskej časti, a vidím, že áno, lebo ja sa niekedy aj veľmi dobre cítim v mužskej spoločnosti a pokiaľ sa nezačnem tak dobre cítiť aj v ženskej spoločnosti, tak stále som ako keby tou jednou nohou v tom mužskom osadenstve. No a tu som si napísala len čas ukáže, že či sa niečo v živote zmení, alebo či
zvládnem túto svoju rolu sama v živote, alebo čakám od niekoho nejakú pomoc. A väčšinou, keď niečo už nezvládame, tak doslovne čakáme tú pomoc od iných. Chcela som byť ja tá, čo zachraňuje, tá, čo pomáha, ale väčšinou, ako sa vraví, že človek mieni, Pán Boh mení, tak veľakrát čakáme aj my pomoc okolia, alebo čakáme ani nie v takú pomoc, alebo sa hovorí, že pomoc, keď niekto nám pomáha, ako keby držal nad nami moc, ale čakáme také možno poskytnutie nejakej nezáväznej takej pôžičky alebo nenávratnej pôžičky alebo niečoho, čo by, čiže keď si rozoberieme aj slovo pôžička, čiže žičiať, čiže niekto, kto nám žičí, ale hneď tá situácia, že zostane tak, ako je, čiže nie sme už závislí od toho, aby sme niekomu museli niečo vrátiť, ale príde nám nejaký dar, alebo príde nám to niečo, takým správnym slovom by som to nazvala, že čo nám v tej situácii našej, buď finančnej, alebo v iných situáciách dokáže nás doslovne postaviť na nohy, alebo niekam posunúť. Takže naozaj želajme si to, čo je pre nás momentálne vhodné a čo nám ako pomáha nielen v živote, ale aj v našom napredovaní. Takže takto by som ukončila ten sen a môžeme prejsť ku kartám. Karty vám vykladám z kúzelnej moci kvetín, takto vyzerajú. Sú veľmi, dá sa povedať, povznášajúce a veľa nám priniesú do života, lebo naozaj, keď vnímame svet okolo, vnímame kvety, vnímame vtákov, vnímame ľudí okolo seba, alebo celkovo zvieratá, kto má psov, kto má mačky, tak vieme, že koľko lásky nám prinesú tieto zvieratka. A takisto by sme mali vnímať tú lásku od ľudí. Tak verím, že tak ako kvety, tak aj ľudia nám prinášajú veľa, veľa dobrého do života. No a dnes som vytiahla takúto krásnu kartu hortenziu. Mám ju aj tu, je to biela hortenzia, na karte je farebná hortenzia, takže takto vyzerá. A čo nám chce naša hortenzia povedať dnes, aby sme mali krásny deň, aby tí, čo počúvate, mali krásne dni v roku, aby sme cítili tú radosť zo života, aby sme cítili ten jas, to slnko, modrú oblohu a všetko okolo nás, čo nám prináša pocit radosti a pocit uspokojenia. Čiže zmeňme vzorec. Magické vlastnosti hortenzie. Hranice, prebudovanie obťažných karmických vzorcov, zlomenie kliatby. Ochrana, odklonenie, prekliatia alebo energetických útokov, preformátovanie energetických polí. Podobne ako kňažka na karte, dokážeme vďaka svojej silnej magickej moci a neochvejnému zámeru ihneď nájsť riešenie pre túto záležitosť a dať jej takú povahu a priebeh, akú si prajeme. Pamätajme si, že všetko je energia, včetne našich myšlienok, pocitov a jasných vízií. Tým, že sa v duchu budeme držať svojho zámeru v podobe jasného pocitu a kľudného vnútorného vedomia, môžeme okamžite transformovať akúkoľvek obtiažnú energiu v čiste pozitívnu. Ani na chvíľku nepochybujme o svojej hlbokom a božskom zámere, ktorý utvárame schopnosťou uskutočňovať zmenu na kvantovej úrovni a v priebehu tohto procesu vysielať vlny pozitivity do celého zjednoteného polia. Hortenzia je známa svojou schopnosťou zrkadliť úroveň kyslosti pôdy prostredníctvom škály prekrásnych farieb.
Týmto spôsobom premieňa jemné nuance pôdy, v ktorých spočíva vo fascinujúce odstieni, dá sa povedať vo fascinujúce tiene ružovej alebo odstiny, čiže odtiene fialovej a modrej. Obdobne necháva hortenzia na úrovni vibračnej inteligencie, obdobne nenechá hortenzia na úrovni vibračnej inteligencie bez povšimnutia ani ten najmenší záchvev emócií alebo úmyslu, preto dokáže byť tak účinným ochrancom a spojencom v každej situácii. Poučme sa od hortenzie tak, že v kľude naladíme sa na všetky jednotlivé energetické aspekty svojej otázky. Ujasníme si svoje medze a svoje priania a prístup do svojho energetického poľa umožňme len tomu, kto nám dodáva dobrý pocit. Ochraňujme seba aj svoju energiu pred všetkým, čo nemá žiaduce vibrácie a svojim mocným zámerom neprodelne transformuje všetko, čo nie je dobré či čisté, alebo čo transformuje všetko do čistej pozitivity a lásky. Vaša súčasná situácia alebo našej súčasnej situácie môžu odpovedať tieto nasledujúce doporučenia a posolstva. Všimnime si tých, ktoré nás v priebehu čítania zvlášť oslovia. Stanovme si jasné hranice. Pustme do svojho života a domova len tých, čo majú najčistejšie a najpozitívnejšie vibrácie. Namiesto toho, aby sme cítili sa ako obeť osudu, nájdime v súčasnej situácii požehnanie a premeňme ho v nádherný božský zámerom utváraný osud. Namiesto zápasu s nežiaducou situáciou či okolnosťou s ňou pracujme, vnímajme ju ako poučnú skúsenosť a nájdime v nej pre seba prínos. Potom sa odputajme od ich obtiažných aspektov a postupujme vpred vo svetle slobody a síly. Namiesto odmietania tejto záležitosti, neustáleho posilovania jej negatívneho energetického náboja, ju príjmime a nechajme jej obťažné aspekty, aby sa rozplynuli vo svetle prijatia a lásky. Vnímajme sa ako víťaz, nie ako obeť. Chopme sa tejto záležitosti s vedomím, že vždy máme moc posunúť svoj život tým najlepším a najpozitívnejším smerom. Ak cítime, že k nám niekto vysiela akúkoľvek negatívnu energiu, vedome a vľúdne ju obráťme späť k jej zdroju. Predstavme si, že sme obklopení kruhovým zrkadlom a nechajme všetku negatívnu energiu, aby sa od neho odrazila a odplula naspäť k tomu, kto ju k našim smerom, alebo odplula, čiže odplávala späť k tomu, kto ju našim smerom poslal. Tento čin môže mať láskyplnú povahu, pokiaľ budeme mať na pamäti, že takto funguje karma. Vy len využívate svoj jasný zmysel pre patričné meze k tomu, aby ste utišili jej postup. Čiže vlastne naozaj možno ste si všimli v živote, že sa vám niekomu neprajete niečo dobré a naspäť sa vám to vráti. Tak naozaj dávajme si pozor, komu čo prajeme, lebo môže sa nám to bumerangovo vrátiť a môžeme byť nemilo prekvapení, čo sa deje. Ostávajme v prítomnosti hortenzie, zariaďme si ju do záhrady či do domu, alebo ju užívajme ako homeopatickú kvetovú esenciu. Čiže naozaj nech sú naše slova, nech sú naše priania len same dobropriania, aby sme cítili, že to, čo vysielame, je k nám aj vracané naspäť. A ak to budú samé dobropriania, ak to budú samé
láskyplné činy a láskyplné posolstva, tak ja pevne verím, že tie posolstvá sa vrátia k nám naspäť a tým pádom získame to, čo v živote potrebujeme a to, čo vlastne vysielame k iným, tak sa nám to naspäť vráti a náš život bude jedna rozprávková kúzelná krajina, ako kúzelná moc kvetín, tak aj my budeme takí vnútorní kúzelníci, ktorí si budú môcť so svojím osudom veselo čarovať, ale všetkým k nám na prospech a hlavne, aby to bolo prospešné nám, ale aj iným ľuďom. Takže veľa kúzlenia v živote a veľa šťastia, lásky a nádeje vám prajem. Ahojte.